Vyzerajú tvoje fotky na grc? Poviem ti 5 tipov, ako zlepšiť fotenie mobilom. Používaj mriežku a vodováhu. Kompozícia je kľúčová. Na nastaveniach fotoaparátu si zapni mriežku a vodováhu. Pomôžu ti lepšie vyrovnať zábery a zachytiť ich profesionálnejšie. Hraj sa s expozíciou. Ak je fotka príliš presvetlená, expozíciu si vieš upraviť aj manuálne. Na mobile stačí potiahnuť prstom nahor alebo nadol priamo v aplikácii fotoaparátu. Využij filtre, ktoré máš v mobile. Nepodceňuj kreatívne možnosti filtrov, ktoré máš vo svojom mobile. Na iPhone nájdeš sekciu filtrov priamo vo fotoaparáte. Môj obľúbený je teplý. Používaj editor na úpravu fotiek. Každá fotka môže byť ešte lepšia. Skús aplikácie ako Lightroom alebo Snapseed. Sú jednoduché, efektívne a hlavne sú zadarmo. Sleduj ma pre ďalšie tipy. V ďalšom videu ti ukážem, ako upravovať fotky fotené mobilom. Napíš mi do komentára, či upravuješ svoje fotky alebo ich radšej nechávaš prirodzene, ako si ich odfotil.